Hello, hello, dobrý deň, vítajte, dneska si ukážeme niečo, čo teda som tu rozmýšľam, či náhodou od kongresa nemám jedno jediné video, ktoré som vtedy robil ja ako recenziu, ešte ako kontribútor, mám taký dojem. A myslím, že odtedy som na to replay nemal. Možno sa mýlim, ale mám taký lačný dojem, že to tak je. Kongres 8-čkový prémiový americký. Dobrý matchmaking, 6 až 8, takže v podstate sme na tom super. Ja musím povedať, že ten kongres, čo si ja teda pamätám, tak ako není to úplne že najhoršia loďka na svete. Je to jedna z takých tých, poviem to, že rozumných volieb, pretože je povedzme veľa prémiových lodí, ktoré neprinášajú do tej hry nič extra. Teda, že by ste normálne z toho tiekli a ste si povedali, že dobre kámo, tak teda šupneme si v podstate akože prémiovčičku a dobre to bude a všetky tieto veci okolo. A potom sú loďky, ktoré ako keby fakt do tej hry prémiové niečo aj donesú, takže je to iné ako tá stromová loď. Je to jednoznačne akože prínos, povedzme, že OK, tak teda keď miniem dublony alebo akúkoľvek inú menu, tak zahrám si trošku lepšie o niečo, má to lepšie parametre ako štandardná stromovka. A kongres mne vtedy, keď došiel do hry, pokiaľ si hovorím, spomínam na to dobre, mi presne došiel ako tento prípad, že je to dobré. Tá loď je proste dobrá. Není úplne ultimátna, samozrejme, osmičkový križing nemôže byť ultimátny, ale v podstate je dobrá, je hrateľná, nestratí sa v tom matchmakingu, samozrejme. Keď ste v matchmakingu 6 až 8, tak to je úplná paráda, ale viete si s tým zahrať aj full 8-ky, full 9-ky, v 10-kách neste zasa úplne v podstate úplná lopata. Takže nie je to také, že hrateľné, hej, my tu síce teda stojíme hodne broadside, ale to nevadí. Takže došlo mi to takéto, musím osobne povedať, slušný radar, heal, tako. Proste krížnik na osmičke musí mať heal, to je proste základ, ja o tom to hovorím roky rokuce, že ten krížnik keby nemal heal na osmičke, tak je to v podstate akože strašná katastrofa. Nemusím stále mielať dokola to isté, v podstate o tomto, vidíš to kámo, čelne citadela Shoresovi, však není o čom, ten sa ešte dotočil, pardon, no jasné. Mierne sa potočil a rovno tam dostal jednu černu, takže pohodinda. Hovorím, jednoznačne dobré parametre, to je práve obrovská výhoda niektorých tých lodí, že niektoré lode majú, ako som vždy, aj včera som to spomínal pri tom Austinovi alebo predvčerom, že majú tzv. Špecifický matchmaking, že pokiaľ je dobrý, pokiaľ teda ako doslova do písmena v podstate vám sadne aj matchmaking, sadne vám aj TNMA, čo sú také akože horší, aby som to povedal akože úplne správne a všetky tieto veci, tak potom vy s tou ľudičkou dokážete proste narobiť fakt divy. A pokiaľ ale zas není takýto pekný matchmaking, povedzme, že tie animáce nie sú až taký akože úplne pologramotný a musíte sa viacej snažiť, tak sú určite proste lode, ktoré bohužiaľ ako neurobia tú hitparádu, nevyhrajú vám tú bitku, tá lodi nemôže proste chodiť úplne cez open, to znamená cez otvorené more, nemôže sa postaviť všetkému, takisto pokiaľ vystrelí, takto nesú salvy, ktoré znamenajú ničiváka a podobne. Takže sú proste lode, ktoré sa preto hrajú ľahšie vo všeobecnosti a je im jedno, aký je matchmaking, a sú lode, ktoré proste hod trpia na to, že sú určené do nejakých herných situácií. A Austin z predvčera je presne tá loď, ktorá je určená do určitých herných situácií, že keď to celé sadne, tak Austin vie byť fakt akože strašne nepríjemný. V prípade divízneho hrania samozrejme, tak vie tým pádom tie situácie si urobiť automaticky sám, v prípade, že tam samozrejme máte nejakú fakt smokeové DD-čko a podobne, tak ten Austin dokáže byť fakt neskutočný, ak sa hovorí pain in the ass, alebo akože Austin na vzadku. Kdežto tento kongres je hrateľný aj cez otvorené more, to je práve to, že keď máte krížnik, ktorý je lepšie pancirovaný, má vyšší kaliber diel a podobne, tým pádom ten križík si môže dovoliť v tej hre robiť proste viac. A tým, že on si môže dovoliť robiť viac, tak jeho až tak veľmi nemusí trápiť ten matchmaking, pretože on si nájde tú svoju pozíciu, tú situáciu, kedy sa mu s ním bude hrať dobre. Jako to, že v každej hre nedáte 100 000 damage, to, že v každej hre nedáte krakena, ono to nevadí,
ale ten pôžitok z tej hry je taký, že dobre, tak teraz som možno neurobil nad skóre a nad limit, ale celkovo proste nebudem trpeť na tú hru, že som v tej hre doslova si nemohol dovoliť nič a keď som si chcel niečo dovoliť, tak ma rovno zabili. Takže takto jak nejak hodnotím tie lode, aby sme to nejako zhrnuli. Keď sa niekto pýta, aká loď je dobrá, aká zlá, tak presne podľa tohto. Pre mňa sú dobré lode tie, ktoré v podstate netrpia doslova na to, že či je fakt voda, dáš, vietor, sucho a podobné blbosti, takže takto nejako. No, my máme prvý kill po 5 minútach, 50 000 damage. Ja si myslím, že našlepnuté máme úplne perfektne, pretože ako, tu není o čom. Hráme osmičkový krížnik, osmičkový krížnik samozrejme není bitevka, tak tam tie damage a to skore je aj nejako limitované, plus ten reload samozrejme 20 sekúnd má teda nejaký ten svoj akože to špecifikum toho, že teda nestrelate každé 2-3 sekundy a nerobíte tu hečkový spam. My tu palíme APčka, celkom fajn na ten kaliber, ktorý máme. Fakt sa teraz nepamätám z hlavy, takže nechcem povedať nejaké debilné číslo. Takže je to dobré. Je zasa áno, na druhej strane je výhoda, že ako osmička palíme na druhú šeskovú bitevku, najprv to bolo fus, teraz to je Bayern. Ale ako, však pozri sa. Keď nám matchmaking dopraje, tak ideme na to. Zatiaľ není o čom, podľa tej minimapy je to jasné, že na tej pravej strane je tak brutálna prevaha, že ako to je úplne evidentné, že to takto dopadne. Naša Shokaku kámo sa síce postavila dobre na ten stred mapy, ale keďže nemá žiadnu podporu, tak keď to San Diego prejde tým stredom, tak už sa tešiť nebude. My tu máme pred sebou Kaliforniu, ktorá je prémiová, ale tá pabieda za ňou je ešte lepšia. A trošku musím teda povedať, že pokiaľ ako krížnik nezastrelíte lietadla ruskej lietadlovke hneď, tak ako náhle v drope, tak tam už to nedofarmíte. No. Toto proste vidí, pozri sa. Bum, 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 bum. Už to dropol a tým pádom lietadla chvíľku out. No, my sa to snažíme nabehnúť na pabiedu a dmeť tým výborne, no. Toto by hodne pomohlo. A ono celkovo, pokiaľ sa vám podarí nejaký pekný hit, ja neviem teda ako to máte vy ostatní, ja to mám vždy tak, že pokiaľ dojdem do hry a v tej danej hre sa mi podarí behom niekoľkých tých prvých povedzme minút začiatku hry dať fakt pekných pár hitov, to znamená, že mám nejaké pekné skore nastrelané hneď z úvodu, že hneď som proste nemusím pížľať ten damage po overpenoch a podobne, a hneď tá hra je proste lepšia, doslova ma to viacej baví v tej hre a je to proste fajn. Takže ja si myslím, že takto chytiť lietadlovčičku ešte predtým, než procne ten cyklón, ktorý nám to ukazuje, ako bolo by to viac ako vhodné. Neviem, či toto už není moc dozadu. Strelba. Mám pocit, že pabieda už je rozbehnutá, takže to, že prvé si... No, bola. Bola, to bola moc napredu, viac dopredu to chce. Ale toto by bolo úplne fantastické. Keby sme dokázali si nafarmiť nejaký ten damáž na pabiede, tak sme úplne vybavení. Viacej dopredu by som to asi miedol, ale ty už si miedol, takže to už je jedno. To je moc blízko. A tá loď má rýchlosť. No. Ako niečo ti domrieva automaticky Wargaming, ale toto vidíš. Vidíš? Presne preto si netrafil. Musíte rátať s tým, že tá loď, keď od vás odchádza, má nejakú rýchlosť, treba to predmieriť. A tá pabieda nejde úplne že 5 km za hodinu, alebo 5 uzlov, takže viacej dopredu. Takto sa mierí kamo na bitevky, keby si strieľal, určite na lietadlovku. Preto aj triafaš toto. Odraz na prdela hotovo, už niekoľka salva po sebe. Je to škoda, tu si mohol mať a stále mierí rovnako. Šereku ty vole, tak keď trikrát netrafím, keď tam mierím, trikrát tam netrafím to, čo chcem a namierím tam znova takisto, no tak, však. No a už ti procel cyklom a už nevidíš ani pabiedu, ani Kaliforniu. Pre tebou je ešte k tomu Fiji, ty máš radar, teraz by zrovna to mohlo byť dobre, za tebou je dokonca Vlasta v Čapájevovi, takže ja si osobne myslím, že ako teraz zase máte strašnú výhodu radarové lode. Keď si zoberieš kámo tento matchmaking, že radarové lode na osmičke, jeden s dlhočízným alebo dlhotrvajúcim 10-kilometrovým mám radarom, pokiaľ má kongres, pokiaľ sa nemýlim, hlavne ale Čapájev. Má 12-kilometrový radar. Kámo, tak zrovna do cyklónu a ešte byť plus 2 týr. No tak to je strašný pain pre nemákov, pokiaľ by ste ich nachytali. To fakt chudáci v tých šestkách by nemali čo robiť. To bože, normálne mi až... Normálne ľúto by mi ich až takto. Takže... Jako... My sa teraz budeme plaviť
Dovidím s náma a budeme čakať, či dojde prvá Kalifornia. Kalifornia, pokiaľ videla minimapu a vie, že za ňou v podstate ide minimálne 6 nemáckých lodí, tak tá určite nebude sa chceť niekde točiť, pretože predsa len je to pomalá šnečka. Piči, keď sa spotne, tak sa spotne priamo, pabieda nám asi utečie, no. Radar sme ešte nepoužili. Nebolo kde a na čo. Vracia sa nám podľa minimapy Nelson. Na tú minimapu ja teraz pozerám, pretože keď máš cyklon a nič nevidíš, tak ako nemáš veľmi čo robiť. A tie lode sa ti vlastne zobrazujú na minimape len podľa toho, čo vidí tvoj vlastný tím, takže pokiaľ niekto z toho týmu spotne tú loď v rámci cyklónu, tak ti ukazuje len presne taký ten klasický obrys, že tá lodička je tuto a hýbe sa týmto smerom, ale akože dead zone. A Fidži je hore pri Nelsonovi, dobre. Podľa minimapy už to teraz vidíme, pôjdeme na Nelsona. Doteraz nás nalietáva teda pabieda, no to inak ako chudák, no ten letí tiež na smerom, kde nemusel. Oh, Kalifornia je na dosah. No priateľu, a teraz začne byť veľká zábava, pretože pabiedu máš na dosah. Ty si zapol radar, teraz ich je vidno, pekná donozná. Radar na donozná si dávať sice nemusel, neviem či si chcel chytiť tu Fidži. Ale každopádne pre teba je Kalifornia, hlavne tá lietadlovka, aj to tam vidíš. To by mal byť Nelson dead. Po tomto, presne. Čo tá Fidži? Čo tá Fidži? Je to tam vidno, poď. No. Fidži tam máš! Ježiš, lol. Šereku, ty vole. No poď tu lietadlovku, teraz už by si to mohol sprasiť. No poď, tá bola dobrá. No, skoro. No ty vole, to že sa Kalifornia netrafila. Ja by som lietadlovku riešil prvú. Kaliforniu budeš nahnať potom, ale viete čo najhoršie, že ja viem výsledok. Ja viem, že to zahral strašne dobré, výsledok je neskutočný, ale kokos, to mohla byť Fidži odpalená, lietadlovka odpalená. Dobre, jak si išiel tými delami okolo Fidži, už si mal strieľať na šupu. Tá mohla byť rovno dole. Hneď potom lietadlovku a len si to dofarmí Kaliforniu. A najlepšie na tom je, že ten výsledok aj taký bude nakoniec len ako joj, toto je. Ty ako tá panika. Keď sa ti všetci zobrazia naraz. Toto si pamätám, kedy sa mi to stalo na streame? No možno 2-3 dní dozadu, ale určite. Tiež bol cyklón. Boli enemáci, utekali. Ja, že kde sú v prdeli? A odrazu sa mi objavila prvá loď sa spotla cez cyklón a za tou prvou loďou ich bolo... Jej bolo tuším ďalších 5 alebo 6 ľudí tam bolo, no to neuveriteľné to bolo cez ten cyklón. Strašné bola čo. To je akože to bolo, že tajemství, Láďovo. No, medzi tým sme dofarmili takže 26 lietadiel, hneď 3 kg, 130 tisíc. Takže sme viac ako nadpriemer na osmičkovom križniku akomkoľvek, to je úplne jedno. My máme dokonca skore úplne fantastické pre 3-10. A to sme ešte neskončili samozrejme, takže ako tu není veľmi o čom. Preto hovorím, je to proste vidno, no. Dovolíš si proste zobrať ten krížnik, dovolíš si proste lietať za nimi, behať a nemusíš sa nikde krčiť. Toto by si si fakt nedovolil len tak s nejakým osmičkým krížnikom. Pabeda je dole, Rugby videl, takže tam sme bohužiaľ, to mohol byť doslova, že náš kill. Aj náš damage, keby sa lepšie mierilo. Kámo, tak tá lietadlovka proste ako pôjde komplet a nemala čo robiť a nemala ani šancu. Takže šmola tentokrát. No my sa kam otáčame? My sa otáčame naspäť na stred, aby sme išli naháňať Akizuki. Ale bože, zoberieme to stredom mapy. No kam si išiel, ukáž mi priateľu. Toto ti zdýchlim, pretože toto je cyklón. A ty kým sa mi dostaneš na druhú stranu, tak ja by som to aj porodil. Toto nikto sa na hnevať nebude. Že sa dostávame vlastne takto, pretože fakt není vidno cez ten cyklón. No, dobré. Podľa minimapy je pred nami teraz nejaký strašný galimatiáš. Pozri sa na to. Akizuki, San Diego aj Kongres. Všetci už vidia Mexiko. My dáme radar. No a teraz si fakt uknem, na čo si išiel mieriť. Dobre, San Diego, fajn, Broadside, nabité APčka, dobre. Mieríš to ale nad, doslova na vrchnú časť paluby. No to ma poser, kámo. A oba zadným delom. Bude oba zadným, prečo nestrieľa? Mohol si strieľať, zasa si vybral, že nechceš, neviem prečo.
Kongres tam má hydro. Ešte ma, ak to neurobíš. Teraz sa mu točíš broadside. Ešte, že ma delá na inú stranu. Dobre. To si ho doklepol, Kraken je doma, fajn. No panenko Mária Podsepenská, vidíš to? A najlepšie, že pokiaľ ste si všimli, je tam akože low HP a v podstate 7000 a do toho 10000 Talin. Je celkom vtipné. To sú torpeda záoby? LOL! No fuj, to bolo nechutné. Kokos, normálne to vypol, jak normálne, jak keď vypneš svetla, no ty vole, a do toho ten Talin aj ten ide broadside. No to si robíš, prdel. No to si robíš, kozy! Kámo! Tak, čo si sa ty zdul? Ja nedošiel tento screenshot, hovorím si, ty kokos, dobrý kongres. Niekto to tam fakt akože vyhantil jak hovado. Ty vole, Šreku, ale po prstoch by som ti jebol, jak ti ho, rovno by ti tam jedno na... Ty vole, no toto je moc. Tak tento koniec, že na salvu jeden krížnik, druhý, tretí, no to je v prdeli, normálne. Normálne, neuveriteľné, neuveriteľný koniec hry, neskutočný. A to pozor, to ťa upozorňujem, že do tohto, keby si nemal paniku, v rukách, v očiach a v hlave, keď si to hral, tak by si mal zabitú lietadlovku, zabitú Fiji, lebo to si mal, ty si mal nabité predne dela a Fiji nám bola broadside. Lietadlovka ti tam svietila ako vado. To znamená, mohol si mať 9 kg 200 tisíc, úplne akože zo smluv na tvary. Ako ne, že by si mal málo, hej, to ne, že by si mal málo. Jako ja ti hovorím, že 171 tisíc a 7 kg, aj na tier 11 bude super neskutočný výsledok, nelen to, že je to tier 8 a že je to random. Neuveriteľné, neuveriteľné, Bezefty samozrejme zodpovedajú tomu. Kokos, no neskutočne, Kalifornia, Fuso, Nelson, San Diego, Tallinn, Alba, no páne bože. Zarobených 1 800 000 v čistom. 1 800 čistého, dokonca Šregorovou kupon Genialito, poslal nám tam aj moduly. Ako to má spravené a dokonca aj skilly na kapitánovi. Takže veľká vďaka je za toto, že by to presne vidno, ako si postavil aj kapitána, aké máš nahodené aj moduly. A takisto, aký bol výsledok, no kámo, to je niečo, tak to je niečo, tak dobre, tak takýto kongres som ani ja nemal na tom YouTube, musím povedať, a to, že teda si mal takú hru, že by si fakt mohol mať 9 kg a 200 tisíc, tak to ti hovorím rovno, neuveriteľné niečo. A pardon, 10, zabudol som ešte na tú malú Akizuki na konci, ktorá tam mala 3000 HPčiek a vlastne ty si držal pod radarom, takže mohol si mať reálne 10 kg. Kokos, neskutočná hra. No tak toto ti sadlo jak rýd na šerbel. Neuveriteľný koniec, neuveriteľný. Fakt normálne teraz aj neviem, čo mám k tomu iné povedať, lebo ako, ja som videl to skore, hovorím, kde to do prdele nahral, aby tam mali to dlovku procent, už tam nevie trafiť, čo to je za bordel. No ty vole, tak to bol iný, tam sa povie finish a ťah na branku. No pekne, pane. Ďakujem moc pekne za posledné takéhoto neskutočného repleu. Myslím, že sa to ľuďom bude páčiť. Chudne napíšte niečo do komentáru, keď máte podobný taký pocit, že normálne ste stratili slova ku koncu. No a my sa počujeme na streame, včera bol ten stream konečne štvorhodinový dlhší, takže musel sa vám páčiť dneska možno niečo podobné, lebo však návorné treba aj robiť nejaké misie a podobne aj zdroje účtu, takže budeme dneska na tom tak nejak podobne, dúfam. Takže my sa počujeme na streame, vám ďakujem inak za pozeranie YouTube a aj priaznenie všetkého, takže majte sa pekne. Kto náhodou nebude nestieť viac ako len pozrieť si videjko na YouTube, tak peknú sobotu a počujeme sa na budúce. Pa!